Tričko modré. Šiltovka modrá. Môj Instagram? Pravý chlap by mal mať všetkých 6P. Potvrdený profil, plnú peňaženku a poriadne pele. 3,5, 2. A napíšeme jej, že 15. Ty nechceš dať 17 eur na to, aby si mal blue checkmark? Tak mi prosím ťa povedz, aké je to byť skúsený bot. Ja som dôležitý! Kraťasy modré. Obloha modrá. Moja hlava prázdna. Ako si myslíš, že sa mám cítiť, keď pridám s tebou fotku na Instagram a ty jediná tam máš nepotvrdený profil? Že 17 eur na mesiac je podľa teba p***vina? Tak hádam, že 17 eur za mesiac nestojí za to, aby si udržal náš vzťah. Hej, Duro, už si videl môj Instagram? I'm blue, da booty. Oh, sorry, len som počúval svoj obľúbený song, volá sa to, že Blue. Ináč, keď sme pri tej modrej, hovoril som ti už, že mám Blue 4 eurá každý deň na posraté cigy, ale nemáš 17 eur mesačne na to, aby si patril do vyššej kasty. Budete platiť hotovosti alebo kartou? Jasné, zaplatím kartou. Ups, môj Instagramový profil. Pardon, trapas.